V nasledujúcej reportáži vás pozývame do rodinného minipivovaru. U Harvánkov v Zádubí pri Žiline varili pivo najprv doma v kuchyni. Dnes majú vlastný minipivovar a robia naozaj dobré pivo. Môžem potvrdiť, je výborné. To varenie piva nie je nejaké príjemné, sú tam výpary nejaké. Manželke sa to nepáčilo, malá kuchyňa, veľký hrniec. Takže sme sa z kuchyne presťahovali do garáže, ktorú sme si postupne vybudovali na mini pivovár. Varíme piva tradičné, netradičné. Medzi tie tradičné patrí svetlé pivo, polotmavé pivo, tmavé pivo. Takisto varíme piva aj netradične, vrchne kvasené, tzv. Ale, medzi ktoré patrí svetlá APA, polotmavá IPA. Samotný pivovar má rozlohu 80 m štvorcových. Skladá sa zo skladu sladu, miestnosti, kde sa samotné pivo varí, tzv. Varňa. Potom je to miestnosť, kde pivo primárne kvasí spilka. Miestnosť, kde pivo leží, ležiacký sklad. Špecifické pre tieto miestnosti je to, že v každej miestnosti musí byť daná teplota a vlhkosť, aby nebola porušená kvalita surovín, alebo aby sa nám samotné, či už mladé, alebo vyzreté pivo nepokazilo. V našom pivovare vyrábame pivo tradičnou technológiou kvasenia piva v otvorenej nádobe. Na výrobu piva potrebujeme 4 základné suroviny, to znamená voda, kvasinky, jačmenný slad. Rozdiel medzi týmito samotnými typmi sladov je taký, že každý ten slad je v pražiarni pražený pri iných teplotách. Posledná surovina je chmel. Chmel nám dáva horkosť piva a takisto konzervuje pivo horkými látkami. Používame ako naše tuzenské chmele, tak isto pre APU a IPU používame chmele anglické a americké. Dnes varíme pivo typu ale, vrchne kvasené. Ráno o 5 sme si našrotovali slad a ideme ho sypať do varnej nádoby, kde ho zmiešame s vodou. V tejto nádobe si dielo prihrievame pri určitých teplotách a určitých časov zhruba 2,5 hodiny. Následne celé dielo prečerpáme do scezovacej nádoby, kde dielo odpočíva 30 minút a začíname dielo scezovať. Dielo sa scedzuje 2 hodiny spätne do nádoby varnej, kde sa vykoná chmelovar v dĺžke 60 minút a chmel sa pridáva na začiatku, v strede a na konci varenia. Pokiaľ teda pivo varíme v dvojnádobovej varne, objem 500 litrov na jeden vár, doba varu je zhruba tých 11 hodín. Uvarené pivo následne cez prietokový chladič ochladíme na zákvasnú teplotu a prečerpáme do otvorenej nádoby tzv. Spilky, kde nám zreje 10 dní podľa typu piva, dnes to bude tých 5 dní a následne bude prečerpané do ležiackého tanku. Tak sa nachádzame v predposlednej miestnosti, kde je pivo po primárnej fermentácii
stočené do ležiackých tankov, kde následne leží podľa typu piva za opäť nejakých 15, 20, 30 až 60 dní pri tých ležiakoch. Poslednou miestnosťou, ktorú vlastne v pivovare máme, tak je fľašovňa. Pivo fľašujeme protitlakom CO2, aby si zachovalo kvalitu čím najdlhší čas. Pivo máme nafľašované, doba trvanlivosti je 3 týždne pri uskladnení do 10 stupňov Celzia, nakoľko sa jedná o nepasterizované, nefiltrované pivo. A to je hlavný rozdiel medzi europivom a pivom vyrobeným v domácich podmienkach v domácom minipivovare.